Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Všimol som si, že počas videí často kašlem, preto som urobil experimenty so šialkou, ktorú šialku môžem používať a asi v ktorom mieste by sa mala objaviť, pretože používam iba jeden monitor na nahrávanie, takže nemám možnosť kontrolovať, ako vyzerám. Takže dúfam, že ten pokus dopadol úspešne. A táto šachová šialka, šialka z majstrovstiev Európy mládežníkov, družstiev v šachu, dobre poslúži. Takže štart. Dnes urobím až 6 úloh, pretože minulý diel som musel predčasne ukončiť. A tu je ešte ten problém. Tak tu som uvažoval najskôr, že zoberiem toho strelca, čo bolo nezmyselné, keď som si kontroloval video. Keď som ho nahrával na YouTube, som si všimol, že môžem dať jednoducho vidličku. Dám šach, dámou spola D2 a potom môžem toho strelca vziať. Tak dúfam, že to bol dobrý nápad, ale nevidím, čo by malo tomu zabrániť. A teraz zoberiem strelca. Takže rest je odstranený. Môžem si hneď pozrieť na chyby. Už mi to zostali len dve. Toto je tá pekná chyba, ktorú mám rád. Využijem tu až tri motívy. Odstranenie obrancu tohto jazdca, ktorý kryje vežu na D2. Potom pokrytie visiacej figúry a obeť. No a mám ľahkú figuru. To bola tá príjemná chyba. A ešte tu mám chybu, najväčšiu chybu. A keď som sa doteraz dopustil, nevidel som jednoťahový mat. Hneď som sa dal zlákať odkrytým šachom. Ústupom kráľa na D2, ale správne bol tento ťah, pretože kráľ mal iba jediné ústupové pole. Môžeme to považovať za variant lastovičieho matu. Mat lastovičí chvost, ale nie je to presne podľa definície. Vrátim sa späť. Dúfam, že použijem správnu klávesovú skratku. Áno, som späť. Úloha číslo 2. Som bielý. Mám vežu, jazdca. Super, má tiež vežu a jazdca. Pri týchto úlohách, keď je na šachovnici málo kameňov, málo figur, ide často o to získať materiál. Napríklad na tohto jazdca môžem zaútočiť aj touto vežou. Tým budem na neho útočiť vežou z pola C1, ale aj jazdcom z pola D6. Dvaja útočníci. Keby čierny mi zobral môjho jazdca, ja mu zoberiem vežu. No a keby to nechal tak, tak ja mu zoberiem jazdca. By sa napríklad rozhodol, že zaútočí mi na môjho jazdca ťahom kráľ na E2, tak beriem toho jazdca jazdcom. To by malo byť v poriadku. No uvidíme. Takže veža na C1. Áno, a teraz musím to brať. Musím.
Čo keby som to zobral vežou, tak získam jazdca, ale príde mu jazdca. Pretože král si potom po tom ťahu král na D6 pokryje aj vežu na C7, takže musím to brať jazdcom. Keby sa potom ten král začal približovať k tomuto jazdcovi, môže sa k nemu dostať na dva ťahy. Tamto ešte môže byť zaujímavé, ale bude tam nejaký odskok, dajme tomu, keby sa dostal tým kráľom na pole D5, ja mu môžem dať šach z pola B6 jazdcu. Takže beriem jazdca. Je to v poriadku, pozrieme si komentáre. Prečo kráľ neprenasleduje jazdca? Pretože ak kráľ zaútočí cez pole D5, bielý má ten ťah, jazdec na B6 a vymení veže. Takže moje úvahy boli výnimočne v poriadku. Úloha číslo 3. Som bielý. Mám dve veže, strelca. Super, mám dve veže, strelca. Visí mu dáma. Keby som ju vzal, tak čierny bude mať dve veže a budú útočiť na moju vežu. Takže by som dostal šach to vežou. Mohol by som tú vežu zobrať aj dámou a potom keby mi dal šach ďalšou vežou, tak by som to mohol pretvíť so strelcom alebo použiť to prekrytie hneď po prvom šachu. Ale myslím, že branie tej dámy bude v poriadku. Takže beriem dámu. No a teraz sa treba rozhodnúť, či dať hneď strelca na G1 alebo obetovať dámu. Keby som obetoval dámu, tak materiál by bol po jej brani vyrovnaný, takže nevidím zmysel, aby som tú dámu obetoval, nič tým nezískam. Takže dám tam toho strelca a tá veža tu bude neškodná. Dám tam strelca, on sem môže ísť ďalšou vežou a potom by som prípadne mohol tú vežu vziať s dámou. On by zobral, prišiel by o dve veže, neby veža zostala. Takže dávam strelca a ďalej to nepokračuje. Možno bude niečo v komentároch. Bola to nekorektná obeť. A varianty nie sú tu žiadne. Takže sa vraciame späť, úloha číslo 4. Som čierny, mám dve ľahké figúry dámu. Super, mám dve ľahké figúry dámu. Mám šach. No a teraz je otázka, či vziať toho jazdca a ak ho vziať, tak čím? Pešiakom alebo dámou, alebo sa
hneď pustiť do kráľa, to samozrejme nie je možné, mám šach. Ešte je možné aj ústup kráľom na pole A8. Tak, čo by sa stalo, keby som vzal toho jazdca, dal ten ústup, nevyzerá byť dobre, pretože by som prišiel pri najmenšom o strelca na E5, poťahu jazdec na E5. Takže keby som to vzal dámov, bielý mi môže dať šach dámov z pola F8. Tu dámov by som sa mohol vrátiť naspäť. Bielý by mi mohol dať šach so strelcom, nie z pola C2, C7, pretože tu mám svojho strelca, ale z pola A7. Ja by som musel ustúpiť alebo vziať. Keby som toho strelca vzal, tak prichádzam o dámu. Keby som ustúpil na A8, tak tiež prichádzam o dámu. A dokonca by to bol aj mat, pretože ten strelec by tam zostal. Takže pozriem, či tam ešte nie je nejaký únik. Ak nie, tak ten ťah nebude dobrý. Takže beriem jazdca na C6. Dostávam šach. Musím sa vrátiť nie tou dámou, pretože tento strelec kryje tieto dve polia. Takže idem späť dámou. Dostávam šach z pola A7. Aby som ešte mohol ísť tým kráľom na C7. Čo by mohol robiť ďalej bielý, by sa mohol tým strelcom vrátiť sem. No a keby som ho vzal, opäť prichádzam o dámu. No a ja sa musím tým kráľom držať blízko dámy. Takže potom navráte strelca by som musel ísť kráľom na D7. Keby som dostal šach dámov z pola F7, by som musel ustúpiť kráľom dajme. Ten šach by bol pre bieleho lepší z pola E7, aby ovládal aj túto diagonálu. Takže ešte raz, takže beriem jazdca dámov, dostávam šach, vraciam sa dámov späť. Dostávam tento šach, idem jazdcom sem. Dostávam ďalší šach, strelcom z pola B6. Vziať ju nemôžem, prišiel by som o dámu. Takže môžem ustúpiť tým kráľom na D7 alebo C6. Keby som šiel na C6, to by mohla byť záchrana pre kráľa, ale skaza pre dámu. Ja musím kryť stále tú dámu, takže jedným môžem ísť na D7. A vlastne nemôže ísť ten šach z pola E7, to by som to, tú dámu vyhodil. Takže jediný možný ďalší šach
ktorý je v poriadku, je spola F7. No a teraz by som mohol ísť tým kráľom na C6. A kráľ by mohol byť zachránený. Tak ak som tam niečo neprihliadol, tak si to môžem dovoliť. Beriem to ja. Beriem to dámov. Očakávaný ťah a očakávaná obrana, jediná možná obrana. Opäť očakávaný šach a teraz tiež vlastne jediný možný ťah. Ťah kráľ na 8, strata dámy. Tu môžem tu toho srdca zobrať, ale prichádzam o dámu, takže... Ešte by bola by taká varianta, že keď ma prestane šachovať, že títo dvaja jazdci by niečo dokázali. Títo dvaja strelci. Šach. Išiel sem. Nie. Kráľ je príliš blízko. Pokračujem po vodnom pláne. Kráľ na C7. Aj tento ťah som očakával. Tu som plánoval ísť kráľ na C6, aby skončili tie šachy. Takže kráľ na C6. A to bola chyba. No. Videl som to ďaleko, až tu som urobil chybu. Ježiš. Aj to kráľ na D7 som počítal. Veď po kráľ na C6 prichádzam o dámu. Tak teraz som sa nechal ukolísať tým, že to ide presne podľa môjho plánu. A to sa mi často stáva aj pri partii. Všetko ide podľa plánu. A prestanem dávať pozor. No a toto by som určite zahral aj v normálnej partii. Pri analýze som našiel kráľ na D7, som si povedal, kráľ na C6 by viedol ku strate dámy, pretože ten kráľ musí byť stále a napriek tomu som to zahral. Tak mohlo to byť krásnych 4 zo 4, ale aspoň mám tú hlavnú útechu, som v zelených číslach. Takže toto bude lekcia, kde budem musieť riešiť minimálne 7 úloh, keďže mám to manko. No, pokračujeme ďalej. Mám dve veže a jazdca super má dve veže, dve ľahké figúry. Takže prehrávam o ľahkú figúru. Nevisí mi žiadna figúra. Superovi nevisí tiež nič. Tieto tri figúry pri kráľovi by mi mali zabezpečiť pravdepodobne mat. Prehrávam o ľahkú figúru. No alebo aspoň zisk nejakého materiálu. Takže, čo to bude? Toto bude posledná úloha. Budem musieť končiť, je okolo mňa príliš veľký ruch. Nebude to teda ten dôvod, čo bol v minulé lekcii, špendlík, pripínačka. Takže čo zahrať? Pravdepodobne tu bude musieť byť nejaká obeť. Malo to byť, predpokladám, že to bude na tomto kráľovskom krídle a útok na kráľa.
Tu imamo da piše ako... Jedne, že by som nejako chcel toho jazdca odlákať, ale ty mi som ho skôr prilákal na obranu. Takže tam by nemalo byť nič. A čo bude tu? Šach nemôžem dať nejako. Je istým jazdcom. Keby som s ním šiel na pole F6, hrozil by mat dámou na H7. Je to súčasný útok aj na vežu. Takže čierny by mi musel toho jazdca vziať. A teraz čo ďalej? Čo by mi to prinieslo? Otvorenie stĺpca G. Teraz by som mohol vziať toho pešiaka dámov, dáma na F6, čo by bol šach. Jediná možná obrana by bolo predstavenie strelca. Strelca zoberiem mat. Takže šach, no šach. Hrozba matu. No a ešte môže čierny zahrať H6. Potom získam vežu a prehrávam momentálne o ľahkú figuru, takže budem mať o kvalitu viacej. Čo by mohlo byť? Áno, H6. Nejako zobrať tú väžu alebo pohroziť. Myslím, že sa to volá arabský mat. Že by som vzal tohto pešiaka. Jediná obrana čierneho je tú dámu vziať. A potom väža na G8, čo by mal byť mat. Myslím, že arabský. Dúfam, že mi Arabi prinesú šťastie. Malo by to tak byť. Áno, je to arabský mat. Arabský mat znamená matovanie superovho kráľa v rohu šachovnice. Kráľ je v rohu šachovnice. Využíva sa pritom väža a jazdec. Väža a jazdec. Väža dáva mat na kraji šachovnice. Veža je umiestnená blízko toho rohového pola. Jazdec kryje tú vežu a súčasne aj zabraňuje úniku cez to druhé voľné pole, cez toto. Môžeme si pozrieť aj ten vzorový mat. Je to v opačnom rohu na poli A8. Tak môžem byť celkom spokojný. Mrzí ma tá jedna chyba. Ale je to typická chyba, ktorej sa dopúšťam aj pri vážnych partiách. Mám skvelú pozíciu a prestanem rozmýšľať. Na toto si musím dať aj v novej sezóne veľký, veľký pozor. Je čas vypariť sa.